Takže čaute, vítajte pri mojom ďalšom videu na mojom kanáli. Ďalšie ochutnávky. Ja som Kucik a dneska to bude Despicable Me, čo je proste film, kde sú títo mimoni. Určite ich poznáte. A v tomto by mali byť nejakí gumikovia, alebo tak proste. Tam oni majú byť. Takže to vyťahujeme a vyzerá to nejak takto. A my to otvoríme. Takže takto nejak vyzerá mimoň. Toto je ten mimoň a je tu ešte takýto model, to možno je z tej dvojky. Neviem. Takže ochutnáme. Najprv tento žltý. Je to dobré. Je tam trošku cítiť citrón. No. Ja som si dal modré. Je to úplne istá chuť. Len tam dali to modré. Inak to je istá chuť. Neviem, na čo spravia takýchto mimoňov. Sa to absolútne nepodobá mimoňovi. Je to dobré. Takže ja by som toto video ukončil. Ak sa vám video páčilo, určite dáte like. Toto bolo moje druhé video. A určite napíšte nejaký koment, ak u mňa ešte nemáte odber, tak aj ten určite dajte. Takže ja sa s vami lúčim a čaute.